Prosím, prinášu novú. A budete vyrovnať. Prinášu novú čo? Ticho, ticho. Prinášu novú. Vyrovnať. Pani majorka, dovolte, aby som sa vám ospravedlnil mene nášho celého kolektívu za to malé pofa. Áno? Ja by som chcel povedať, že nás to veľmi mrzí a že je to taká situácia, no my sme vôbec nečakali tak vôbec. Mladú, krásnu, atraktívnu, koženú hovorkyňu. Pardon, hovor čo? Kyňu. Dovolte, vitajte u nás. Áno. Tie voňajú. To je prosím pekne od mojej manželky Rúženky. Mm. Ona ich osobne vypestovala frézie. Áno, áno. Privolajte, privolajte. A ja som si pre vás dovolil vám dať aj venovanie pre našu novú kalendárik. Áno, minuloročný, ale nepopísaný. Ďakujem. Ja som sa vás chcel opýtať jednu vec, slečná majorka, že aké to bolo robiť v tom Kongu, medzi tými kongurami, tú policajnú hovorku, aké to bolo? Čo bolo? Čo vám šibe? Čo by som prečo robila hovorkyňu v Kongu? No tak, to by ste mali vedieť vy. Čavce, mravce! Yeah. Tá som bol na koštičko, bol som vyvenčiť z Pitbulla, hej, v červenej morke. Nás to Ferry dostali tam novú čaštičku. Je tam nová čaštička, ty taká šťavnáta barátna kočka. Tá som ju bol opačiť, hej, na koštičko. Jak som ju cistnul, ak čapovala pivo. Maso, to tak vyčela, tak vyščela. Čo povedal? Nevšimajte si ho, ani ja mu nerozumiem. Kto je ten človek? Neviem. Nazdá. Ja som Miky Hric, psovod, nadporúčik. Hric, Miky. S mekým a krátkym, ale iba i. Inakší, nie som ani meký, ani krátky. Major Nemovic! Co robíš po štichce, kočka? Hovíš mi tak, hej. Skočíme ku mne domov, pofidľovať, posrandovať a co porobiť, veľké finty. Co? Toto staršie ročníky, chlopi, toto staršie ročníky, to presne podľa mojeho gusta. Tam, jak ešte neuvísa, tá tam normálnejšie ešte dá všetko využiť. Znáš co? Ty normálne... To za starý bicykľu, to je akurát dobre. Púd seba záchovy, veď to je major! Majko, však to není fyzická vada, však to není major Zeman. To. Pani major? Kyňa. Pani majorkyňa. Bezkyňa. Bezkyňa. Pani Bezkyňa, dovolte, aby som vám v tejto chvíli túto na znak ospravedlenia pridelil vaše miesto. Maroš! Áno, toto je za už dva dní túto moji podriadení hádajú. Ticho. Je vaše. Na tomto mieste nebudete sedieť ani vy, ani vy, ani vy, ani ja. Nie? A to potom? Pán kapitán. Áno? Toto miesto je odteraz vaše. Je, šéfko, vy sa máte. Ale vidíš ho, necháš ma, ty otravný hmyz. Šéfka! Šéfka, nechcete kávičku?